Zdravím vás, priatelia. Rada by som sa s vami podelila o moju pozitívnu skúsenosť s pani Olšovou. Je to terapeutka tradičnej čínskej medicíny. Pani Olšovú som si vyhľadala na internete a zaujala ma tými dobrými recenziami, tak som si povedala, že to vyskúšam aj ja. Riešila som zdravotné problémy, kde mi doktori nevedeli pomôcť a vlastne nevedeli nájsť tú príčinu, čo mi ich spôsobuje. Práve preto som sa rozhodla vyskúšať liečbu touto alternatívou. S pani Olšovou sme si dali nezáväzný telefonát, kde som jej zhruba popísala, čo mi je. A v podstate na základe toho rozhovoru som sa rozhodla, že do toho idem, tak som si zakúpila diagnostiku podľa tradičnej čínskej medicíny. Pani Olšovej som vyplnila dotazník s otázkami o svojom zdravotnom stave. Bola som úprimná, nič som netajila. Na základe ešte dodatočných informácií, ktoré si pani Olšová vypýtala, vypracovala pre mňa diagnostikum podľa tradičnej čínskej medicíny. Odhalili sme, na základe čoho vznikajú moje zdravotné potiaže, a teda prešli sme si aj zoznam potravín, ktoré naopak treba konzumovať a ktoré naopak sa im vyvarovať. Takže zistila som, že som spravila mnoho chýb, takže pani Olšová ma v tomto usmernila. Začala som počúvať jej rady. Veľkou výhodou tohto celého procesu je, že je to všetko online formou a teda naozaj nemusíte nikam cestovať, nemusíte čakať na termíny, nemusíte si platiť termíny a podobne. Pani Olšová je priateľská, naozaj všetko veľmi rada vysvetlí, je nápomocná, je empatická a naozaj sa jej so všetkým môžete zdôveriť a ona nájde tú správnu cestu, ale čas toho musíte spraviť aj vy. Tak ja som si povedala, že idem do toho a naozaj môj zdravotný stav po užívaní doplnkov a zmeny stravy sa výrazne zlepšil, za čo som jej veľmi vďačná. Takže priatelia, naozaj, ak máte nejaké problémy alebo len chcete zlepšiť svoju fyzickú, psychickú formu alebo teda preliečiť nejaké vaše zdravotné ťažkosti, nečakajte, kontaktujte pani Olšovú a pustite sa do toho. Samozrejme, je to spolupráca takisto nás, zákazníkov a pani Olšovej a naozaj treba byť k sebe úprimný, nájsť tú cestu, tú zlatú cestu a uvidíte, že váš zdravotný stav sa zlepší a vy budete už každým krokom bližšie a bližšie k svojmu zdraviu. Takže keď môžem odporúčiť, určite si vyberte pani Olšovú, neoľutujete to. Zdravím vás.